Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Tak stojí tam ten strom zelený? Či nie? Vyber sa so mnou po Tatrách na 3 kroky. Krok prvý. Príprava. Ak už si videl naše predošlé videá, toto bude iné. Nebudeš sa škrabať po skalách ani preskakovať plesá. Priprav sa však na prudký vietor, takže nemá zmysel gelovať si vlasy, no vetru vzdorná bunda ti príde vhod. Čaká ťa aj invázia bodavého hmyzu, tak strč do tašky aj jeden repelent, nech sa máš s čím brániť. Krok druhý. Výlet. Ak chceš instastorku, ktorá zbiera lajky, cestou do cieľa sa zastav v Telgarte, kde nájdeš aj takéto 2 skvosty mosty. Našu túru začíname z juhu, z plateného parkoviska v dedinke Šumiac. Už tu budeš čumiac na ten strom zelený, vysielač 100-metrový. Vyberieme sa po cyklotrase, no pokračovať budeme po modrej. Tak si to zapíš za uši. Že ideš správne, ti ukáže drevený snehuliak. Začiatok tejto turistiky, šliapeš po lese a sem tam ti pod nohy vbehne nejaký ten chrobák. Ako guľa z kanóna, vystreľ smerom hore, alebo teda aspoň po najbližší prístrešok, druhý prístrešok, alebo chatu pod Kráľovou hoľou. Tu naber silu a dopraj si fajný chlebík so šmajcom. Tomu sa hovorí motivácia. Tak kto bude prvý hore? A ak sa ti zdá, že len priberáš, aj keď stále beháš po horách, objednaj si domov DNA test, na ktorý ti prispeje zdravotná poisťovňa Dôvera sumou až 150 €. Objav v sebe šelmu. Stále sa drž modrej, neschádzaj z chodníka, ten vysielač sa nedá minúť. Krok tretí. Vychutnávaj. Tak čo, vidíš ten strom zelený? Never všetkému, čo počuješ. No ten výhľad a obzvlášť na Vysoké Tatry stojí za to. Aj túto túru som ti priniesol vďaka zdravotnej poisťovni Dôvera. Urob niečo pre svoje zdravie a prepoisti sa do 3 minút. No keby som ja len vedel, že sa viem hore vyviesť aj na elektrobicykli.